nami odvážujúci, ktorí by nám postavili les a zahrali nám našich skvelých statných trpaslíkov. No a teraz koho si vyberieme, ja si vyberám dvoch chlapcov, jedného chlapčeka, čo ešte Marka môže byť, trpaslík, vieš, ako sa usmievaš, povedz, ukáž, tudy, dobre, Klára, teba a teba si vyberáme, teraz si pozrieť nejaký dievčatka, čo povieš tam, Marka, vyberieme si nejaký dievčatka, a to bude ťažké, ja by som si vybrala toto dievčatko a vybrala by som si to dievčatko. Tak, poďme na to. Takže potrebujeme štyroch trpaslíkov, takže máme do chlapcov a poprosíme tu naše dievčatka a uročíme si ostatné detičky si poznajú a pozerajte našich šikovných trpaslíkov. Poďte trpaslíci k nám. Nemyslíte si hľadať, že vás necháme len tak ísť. Otočíme sa pekne ku všetkým, aby ste si videli, akých statočných trpaslíkov sme vybrali. Paráda, Polúčik sedí, dievčatá Polúčky krásne sedia tam na to super. Polúčiky máme, vidíte tie stromčeky na tom kraji a na tom kraji? Takže všetci ste drobúky, ale každý si zoberie malý stromček, baví, dobre? A ideme spolu sadiť les. Takže, Marka, dobre, počnite dievčatá stromčekom. Ja vyberiem chlapcov stromčekom. Každému pridelíme jeden stromisko, smrek alebo borovicu, alebo to vyzerá skôr listnaté, takže niečo listnaté. Silní ste a kráčame tuto si vytvoríme náš les. Budete tu mať síce rozsekané melóny, ale my si nebudeme vo väčšine. Takže jeden strom šúrik dáme sem. Poprosím ťa, aby si spravila takto pred záhradku. Takže pozbieraj detičky, dobre, a posa si pekne záhradku. Bude tvoj stromček. Ale trpaslík, ty si sa mi zamotal do mého stromčeka. Toto bude tvoj stromček, tak ty si posa záhradku pred svojím stromčekom. Dobre? Áno, ty môže dostať tu. Tiež si posadíš záhradku. Kto bude mať najkrajšiu záhradku, vyhrá kuponovú poukážku z Horbachu. Príklad, aspoň nech sa rodičia potešia. A my z kamarátu zoberieme najväčšie stromčeky, kým sa sadí záhradka, trpaslíci si robia svoje záhradky. Krásne. Súťažíme v tomu predzáhradka bude najkrajšia. Sadíme, tuto vidím krásny systém, úžasný, kopírujúci korene stromu. Tomu sa hovorí umenie. Výborné. Počkáme, kým si naši trpaslíci. Marka, ešte tu vidím dve krečky, tak pomôžeme nejakému trpaslíkovi. Nádherné, to sú krásne záhradky. Tak, vyzerá to tak, že les máme pripravený. Ideme. Natáka, bežaj tu jasne. Počkajte ešte, Verenka vám pomôže a ideme. Raz, dva, tri, hej, ruch! Sa nám dovolil čierny a bielý princ. Počkajte. Stojte a práve nám princezu, lebo to zamieme. Janko, ideme sa predsa brániť, nie? Pozri sa, máme pomocníkov. Vy zbabelci, draka sa bojíte a teraz ste hlinovia. Viete čo, deti? Mám skvelý nápad. Ten drak vedel, čo robí, keď nám hovorí, že si má dávať. Počkajte, že si máme dobrať drakov. Takže povieme si, 1, 2, 3 a potom až začneme hádzať náboje. Ale poriadne šup. Takže, raz, 2, 3.